Takto sa začína nový život. Na sťažni nám svieti lampáš, za nami sa strácajú obrysy pobrežia a celý svet už zaspal. No, možno by zaspal, drahý, keby si na chvíľu prestal rozprávať. Ó, iste. Prepáč, drahá. Plaviť sa v noci po mori je ten najúžasnejší zážitok, aký poznám. RTVS uvádza animovaný seriál, nakrútený na motívy diela Tove a Larsa Jansonovcov Údolie Muminovcov. Oteckou ostrov. Určite máme správny kurz. Samozrejme. Ale je zvláštne, že sme zatiaľ nezazreli maják. Nejaký zloduch zrejme zhasol svetlo. Nie, počkať. Čo je to tam pred nami? Ha, sú veci, na ktoré sa môžeme absolútne spoľahnúť. Ročné obdobia, východ slnka a to, že majáky vždy svietia. A odkedy sa majáky hýbu? Vráťte sa! Vráťte sa, hovorím! Otočte sa! Ahoj, či ako sa to hovorí, len by som sa rád opýtal, či ste tu niekde nevideli ostrov. Vráťte sa, vráťte sa! Ak viete, čo je pre vás dobré. Podivný človek. Áno, ale to je väčšina ľudí, viac menej. Počkajte. Kde je Mrnka? Úplne si mi pokazila môj dramatický nástup. Teraz ho musím rozviesť, ale nič som si nenacvičil. Budem improvizovať. Mrnka, prečo si tam skočila? Chcela som zistiť, prečo tu toľko vykrikuje. Odíďte! Inak? Inak? Inak na tom ostrove zablúdite. Preč, hovorím! Preč! Na ostrove? Ha, čo som vám hovoril? Vedel som, že máme správny kurz. Nájdem hodné miesto, kde sa rozložíme. V noci je zbytočné hľadať skalu, kde je maják. Počkáme, až slnečné lúče rozoženú ranú hmlu a poriadne sa tu porozhliadneme. Ak máme čakať, kým sa táto hmla rozpustí, aby sme našli maják, tak sme na tom horšie, než som si myslela. Máš niečo zaujímavé? Nie. Poďme sa, pláž zle prehľadáva. Útulné. Ďakujem. Pripomeň mi, čo tu uprostred oceánu robíme? Ocko bol nepokojný. Znie to čudne, ale ľudia sú občas smutní či trocha rozhnevaní, keď je život príliš ľahký. Loď je vyložená. Dnes v noci zostanem na stráži a zajtra už budeme všetci spať v mojom majáku. Zvládneme to tu, mama? Určite. Som si istá, že ocko vie, čo robí. Si si istý, že je to správny ostrov, drahý? Áno, samozrejme, že je. Cítim to v kostiach. Konečne. Náš nový domov. Sme v cieli, poďte.
to je on? Je dokonalý. Starý špinavý komín. Nikdy som nepočul o niekom, kto zamyká dvere a nenechá pri nich kľúč. Ďakujem. Najmä, ak je strážca majáku. Pozrite sa, čo mám. Ani len vtáky tu nedokážu žiť. Oh, toto nie je obyčajný ostrov. Idem na prechádzku. Času dosť. No, páni, ty budeš pekne hlboká. Možno dokonca bezodná. Prepáč, hovorila si niečo. Ostrov prehovoril a chce, aby som tu zostal. Kde si ho našiel? Nenašiel. On našiel mňa. Dobré znamenie. To áno. Počkaj. Ja som strážca majáka. A najprv ho musím skontrolovať. 300 trolov. Poďte, vyjdeme hore. Všetko je tu presne také, ako som si predstavoval. Je to dokonalé. Muselo sa tu udiať niečo desivé. A bude aj horšie. Hore nad nami je reflektor. Dnes večer ho pôjdem zažať. No najprv pôjdem nazbierať drevo a vyrobím nám postele. A treba vybudovať molo. Oh, a vlnolám kvôli lodiam. Výborne. Hneď sa do toho pustím. Ty zostaň tu a buduj hniezdo. A vy poďte. Práce je veľa. Teda je. Je pozoruhodné, čo všetko more vyplaví. Tepný, trevo, manželku. A ako hovorím, vždy potrebuješ dobré topánky a dobrú posteľ. Lebo buď beháš po svete, alebo ležíš. Tak, a teraz vybudujeme prístav pre našu loď. Na ryby budem vyrážať v každom počasí a potrebujeme aj vlnolám. Musíme nakopiť veľké skaly. Aby bol mohutný a potom... Mohli by poškodiť naše molo, nehovoriac o našej vzácnej lodi. Len sa nebojte, čo skoro si tu zvyknete. Keby ste niečomu nerozumeli, opýtajte sa ma a učte sa odo mňa. Na ostrove si treba všímať každú príležitosť a zareagovať. Nemáme tu žiadnych susedov, čo by nám pomohli. Hej! V zátoke barbarov stratil som zub, keď byl som sa s mocnou Danielou. Teraz len kašujem, lebo chýba mi chrup. Ráno mám chlieb s kávou bielou. No, už zasa. Mal by si radšej loviť ryby. Prídeš o menej háčikov. Nechaj ma, ty siréna. Nikdy si to nevezmem. Vydávať sa? To je teda nápad.
tak, Sir Walter, mali ste dávať pozor. No, možno by sme ho mohli pozvať na večeru, až toto bude vyzerať trocha dôstojnejšie. Žije v rozbitom starom člne. Myslím, že dôstojnosť ho veľmi netrápi. Ale my chceme mať pekný domov. No, neviem, ako to tu chceš vylepšiť. Ha? Spoločne to vylepšíme. This big old house is battered and bruised. Could use a fresh coat of paint or two. Let's decorate it with things of our own. And we'll make this a place to call home. We'll be faced with highs and lows. Doesn't matter how. Somewhere down the road, we can make this a place to call home. But we'll be faced with highs and lows. Doesn't matter how it goes. I know somewhere down the road, we can make this a place to call home. We have made this a place to call home. This big old house is a place to call home. Počkať! Ten sa nám hodí. Prešťastie. Muminko, to je krásny darček. Ten koník musel byť naozaj malý. Pri tom budovaní domova mi akosi vyhľadlo. Iste, to chápem. Sardinky v konzerve. Budeme ich jedávať nejaký čas. Pozrite, čo mám. Asi patril bývalému strážcovi. Ďalšie dobré znamenie. Presne tak. A môže znamenať jediné. Je na čase zažať svetlo. Vidíte? Každý potrebuje mať cieľ. Otecko je teraz oveľa šťastnejší. Pozrime sa, prečo nesvietiš? No žiaľ, rovnako netrpezlivý. Čo som to za strážcu, keď neviem rozsvietiť maják? To nič, drahý. Stačí, keď do okna postavíme náš lampáš. Nie, to preca nie je to isté. Tak čo keby sme rozložili oheň? Nie, a nestojím o ďalšie návrhy, nápady či riešenia. Mozog funguje oveľa lepšie, keď má pokoj. Vyspím sa na to. Spáva sa na posteli, nie na zemi. Čítala som, že v niektorých kultúrach morské riasy jedávajú. My nebudeme jesť riasy. Tak ich môžeme kompostovať. Kompostovať? Čo to bolo? Áno, a použiť v záhrade. Žijeme na ostrove, uprostred mora. Poživeň nám musí poskytnúť oceán. Ale ja som... Počkaj, musíme niečo jesť, drahý. A priestoru je tu dosť, takže nebude problém urobiť si tú menšiu záhradu. Hej! Ak si mrzutý to je... tomu svetlu, určite to nejako vyriešiš. Nejde o to svetlo, je mi dobré. A všetko je tu v poriadku. Ja v hlave nemám len chaluhy ako ty. Viem, že si tam. Máš to tu fakt veľmi útulné. Ten zaoblený priestor. Pšt! Hniezdia tu! Ponožky? Nie, netopiere. Celú noc tu poletujú a pištia. Poviem ti, treba si dať pozor, inak ti obhryzú nohy. Mne sa to už stalo a nebolo to len jedenkrát. To nie sú netopiere. Čože? Chcem len povedať, že u nás doma máme iné netopiere.
Tie tvoje páchnu, napríklad. To je pravda. Toto sú ostrovné netopiere. Jasné? Ty si hlavička. A ty si drobec, ako ptáči vajce. Zase je na krivo. Tak čo, ostrovan? Nevieš, čo sa stalo s bývalým strážcom majáka? No dobre, premysli si odpoveď. Vonku na širom mori, kde svieti iba mesiac, sa nezjavila jediná loď už 4 dlhé a nudné roky. Tieto inštrukcie sú mi úplne na nič. A prečo nesvietiš? Viem, čo vás rozveselí. Ryba na večeru. Ó, mňam, mňam. Žiadnu som neulovil. Viem, drahý. Ale ešte máme... čas porozmýšľať, čo by sme chceli jesť v budúcnosti. Čo keby sme išli von pozrieť sa na moju záhradku? Záhrada? Aká záhrada? Tu budeme mať uhorky, tu paradajky a bylinky čo najbližšie k domu. Tak, ako sme to mali doma. Čo tu robíš? Nebudeme musieť čakať dlho, na najvýš zo pár mesiacov. Nie, nie, nie. To nepôjde. Toto skrátka odmietam. To ja sa musím postarať o jedlo. Ocko, za tebou je práve... Ľutujem, ale toto všetko musí zmiznúť. O nie! To nič, som celý. Mami! Nechaj to! Mám ťa. Mami! Držím ťa. Poď, chytím ťa. Nemusíš. Všetko je v úplnom poriadku. Rodinka, dospel som k vážnemu rozhodnutiu. Dnes vyrazíme na spiatočnú plavbu do údolia Muminovcov. Skvelé, teda skvelé. Bude to tak najlepšie. Ale chceli sme odísť navždy. Chceli, synček. Chceli sme. Tak dobre. Čo sa stalo s molom? A s loďou? Je preč. Unášajú zúfalá prázdnota mora. Ocko, prišli sme sem predsa za novým životom a novým dobrodružstvom. Chcel som tu byť užitočný. A možno budeš. Iba si ešte nepochopil, v čom. Ako to mám pochopiť? Je to, ako by som sa díval na svoj odraz v bezodnej vode. A čo tak, keby si sa ešte nejaký čas snažil porozumieť tej vode a moru? Možno zistíš, ako to funguje. Mám tu viesť morský výskum? Áno, stavím sa, že za pár dní si more podmaníš.
a možno ulovíš aj rybu. V týchto vodách sú len morské riasy. A potom nemám udicu. S tým ti môžem pomôcť. Ten starý čudák mi povedal, že po výchrici ryby dobre berú. Ale nemám žiadne háčiky. Koľko potrebuješ? Jeden stačí. Sa má začať nový život. Rodina jedí pri stole a na večeru má poriadnu rybu. S tým súhlasím. Je výborná. Poďakujme moru. A tej rybe. Tá ťa už počuť nebude. Vždy som vedel, že zostaneme. Občas len treba niečo vydržať. Mám pravdu, mamička? No iste. V slovenskom znení účinkovali Darius Kočí, Petra Vajdová, Martin Hronský, Bianka Bucková, Roman Ferienčík, Alžbeta Dvoranová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Igor Karas, produkcia Lucia Méderová, asistentka réžie Hana Sokolíková, preklad a dialógy Miroslava Brezovská, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Jozefína Šujanová. Vyrobila RTVS 2021.